odhodlaná uhájiť svoj hrad, svoj domovský stánok. Dnešným vyzývateľom je hosťujúci Slovan Bratislava, ktorý nad bodmi v tejto sezóne už dvakrát vyhral. A teraz samozrejme snaha pridať triumf číslo 3, respektíve zo žilinského pohľadu pridať svoje prvé víťazstvo v tohto sezónnych konfrontáciách. Varga na Šimuna. Šimun to hádzal pred bránkou, kde mu nakorčuľoval Varga a ten strieľa gól! Slovan využíva presilovú hru a vedie v Žiline 1-0. Pred Varga sa vyskytol na začiatku tej akcie na vlastnej polovici, preniesol hru na Šimuna, ktorý mal dostatok času na to, aby si puk pripravil. Ale ako hovoríš, tú prihrávku zrealizoval s maximálnou precíznosťou. Ľahký center do vápna. Jakub pobežal, možno nevedel úplne o tej rýchlosti Vargu poza jeho chrbát, inak by možno k tomu puku pristupoval trošku inak. Slovan sa tak mohol do útočnej tretiny vrátiť, aj čiastočne prestriedaný. Šimon udržal útočné pásmo a ešte priťuknutie, ktoré sa dostalo ku Zeleniakovi. No a od neho sa ten puk okamžite dostal smerom na brankára Andreja Košarišťana. Dokonca si našiel cestu do jeho siete. Ešte raz tá kombinácia Zeleniakov, pokus, no a Brandon Miller, ktorý sa snažil pred bránkou prebrať Samuela Takáča. Ten puk usmernil do vlastnej bránky. Veľmi nešťastný teč Millera. Bohužiaľ, niekedy sa to stane, chcete pomôcť, chcete zachytiť ten puk, zblokovať a dáte si nešťastný vlastný gól. A som to dá raz za 5 rokov. Slovan má v prvej tretine relatívne málo času na to, aby sa pokúsil presilovú hru využiť, ale darí sa mu to! Pokus od modrej tečovaný Eduardom Šimunom, ktorý oslavuje presný zásah na 3-0. Tečoval na strelanie Tomáša Královiča. Eduard Šimun je strelcom posledného víťazného gólu Slovana v zápase 28. kola vo Zvolene. A teraz sa takto presadil tečom. Košarišťan len bezmocne rozhodil rukami. Košarišťan nič nevidel. Veľmi dobrá robota. Borzák odvážne medzi presilu protihráčov. Nadväzuje na ňu Renford a následne možnosť, dokonca dvoj zakončenie. Tkáč v tesnej blízkosti Kiviaha, ale neskoruje. Prečítaná spätná prihrávka. A vlci sa musia mať na pozore aj vo vlastnej presilovej hre. Takáč to urobil veľmi šikovne a dostal sa ku zakončeniu. Conor Lakuvé sa ale dostal do dnešného duelu už druhým solidným zákrokom. A tak z druhej vlny samozrejme mohla prísť hrozba. Tá môže prísť aj teraz do trošku otvorenejších zadných radov Slovana a Žilina na to vôbec nejde zle. Aj sa dostala ku zakončeniu, ale Kiviahová lapačka uradovala po strele Rajdera Korzaka. Královič do akcie zapojil Pekarára, ktorý vrátil puk pred bránku a to bola obrovská príležitosť. Slovan tých šancí a striel nemá veľa, ale pokiaľ áno, tak z toho naozaj vie byť obrovská gólová šanca, tak ako v tomto prípade. Pre šance. Takáč na Dmovského, ktorý zakončoval spoza Šikoána a ešte dorážka, je to gól! Ryan Dmovský posiela Slovan do vedenia 4-0. Neuveriteľné, potom z čoho všetkého a z koľkých minút v útočnom pásme to Žiline nepadlo. A potom Slovan príde na dve striedania do ofenzívy a strieľa gól. Lakovému to prepadlo 4-0. Takáč sa zakrútil s pukom, no a takto Ryan Dmovský na prvý raz ešte síce neprestredil brániaceho Šikoána, ale sám sa potom k puku pretlačil, či už cez Šikoána, alebo jednoducho do toho voľného priestoru, ktorý ostal pred bránkoviskom. Spoluhráča nenašiel, následne na 2, na 3 krát ešte Dmovský zabojoval o puk smerom dozadu. Aj ho vybojoval Ryan Dmovský. Krásna kombinácia so zakončením mimo priestoru troch žrdí. A posunutá bránka Conora Lakuvého. Toto už muselo viesť k prerušeniu hry. Opäť ale Slovan vyprodukoval obrovskú príležitosť.
Eduard Šimún má v dnešnom zápase zapísaný 1 gól a 2 asistencie, takže zatiaľ určite jedna z ústredných postav toho, čo sme v doterajšom priebehu videli. Nekoleci udržal puk v útočnej tretine. Královič vrátil Nekolecio, ktorý pálil, dorážka zblízka Lakuvé, fantasticky, ale ešte z najhoršieho vlci vonku nie sú a inkasujú gól. Tomáš Královič využíva dvojnásobnú presilovú hru, 5-0. S pribúdajúcimi sekundami sa zvyšoval ten tlak. Tu poďme ešte raz ku Ryderovi Korzakovi, ktorý v obrovskej príležitosti trafil Tomáša Královiča. A to je muž, ktorý potom bol aj na konci tejto akcie. Hokej mu to vrátil, toto je na tom hokej krásne. Zachránil čistý gól, obetavo sa tam hodil a hokej mu to vrátil. Ale s pribúdajúcimi sekundami naozaj Slovan zvyšoval ten tlak. Potom veľmi ležernom začiatku presilovej hry. Tam už prišli nejaké rýchlejšie kombinácie a potom tento dôraz, tlak do bránky. Možno 4 dorážky v tesnej blízkosti Lakuvého a ešte aj čistá palebná pozícia pre Královiča. Pokoj, proste pošlo obidvoch hneď na začiatku a aby sa im to nejak nezvrtlo. Či to bude možné mať dnes ten pokoj? Pretože stále ešte veľa času pred nami, ale teraz sa Žilina uvádza aj hokejovým spôsobom. Gabriel Šikoán sa do toho oprel od modrej čiary a znižuje na 1-5. Ešte raz vytiahnutý puk, výborná práca Pobežala, ktorý to udržal na modrej čiare. A potom Šikoánovo zakončenie. Tam nebol teč. Ryder Korzak v predbránkovom priestore odviedol svoju prácu výborne. Je chytateľný teč pre Kivia. Nebolo to na strelu, Petriska bol pri ňom blízko. Pred bránkou, síce naslepo, ale do dobrého priestoru a Matúš Holenda to následne vyslal prudkým spôsobom na Henryho Kivia. 2-5. V tomto prípade Matúš Holenda, ktorý nešpekuloval a nepotreboval teč žiadneho spoluhráča, poslal to nekompromisne do horných partií bránky. Brentfordová prihrávka, tam sa mu v dobrom priestore rozbiehal Kamil Balega, ale pasu sa nedočkal, Slovan to takýmto spôsobom posiela takmer cez celé klzisko do prázdnej bránky, takže záverečný vabank bez gólmana Vlkom nevychádza a inkasujú opäť. Samozrejme tú hru bez brankára o takomto čase za takéhoto stavu mu nikto vyčítať nebude. Takto Takáč pretlačil puk ku Dmowskému a ten si veril, že to aj spoza červenej čiary trafí. Druhý zápasový gól pre Dmowského. Do poslednej sekundy žilinskí fanúšikovia dávali o sebe vedieť, podporovali mužstvo a dávali najavo, že stoja za ním. Napriek tomu, že Žiline to v tejto sezóne ani na tretí pokus proti Slovanu Bratislava nevychádza. Na domácom ľade bratislavskému súperovi podľahla 2-6.